Babi, spomínaš si na svoje prvé chvíle v knižnici? Áno, môj milý. V tejto knižnici sme celé storočie. Spomínam si na dni, keď nám stačilo len zo pár políc, ale ľudia prišli. To musela byť paráda, ale teraz je nás tu toľko, že si ani všetkých neviem zapamätať. Sú nás stovky a každá v sebe nesie kúsok múdrosti, fantázie, dobrodružstva, krásy. Príbehy, ktoré v sebe máme, dokážu človeka preniesť do ďalekých krajín, stretnúť dávnych hrdinov, ponoriť sa do tajov múdrosti. Ale čítanie, čo na ňom ľudí tak priťahuje? Veď teraz môžu všetko vidieť na obrazovke či v mobile. Ach, milý chlapče, čítanie prebúdza fantáziu. S každou stranou čítania si tvoríš vlastný svet. Vytváraš si postavy, zažívaš dobrodružstva. To sa nedá vidieť, to sa dá len prežiť. Vo svojom srdci. Aj v mojom srdci? Áno, a preto je také dôležité, aby ľudia neprestávali čítať. Knihy sú mostom, ktorým prechádzajú múdrosti generácií. Knižnica Gorazda Zvonického v Michalovciach oslavuje 100-ročnicu. Pri tejto príležitosti vás pozývame na podujatia počas celého roka 2025. Pre viac informácií sledujte naše webové stránky a sociálne siete Facebook a Instagram.